Takže práve sa nachádzame pred Taj Mahalom, podarilo sa nám prejsť cez naozaj prísnu kontrolu, kde nás všetkých prešacovali. Museli sme prejsť aj detektorom kovov, a konečne sme sa dostali sem. Po pravej strane môžete vidieť rieku, ktorú zabudla som už ako sa volá, ale je to niečo podobné ako Ganga, dosť posvetná rieka, ktorá v podstate, kam sa hádžu všetky mŕtvoly a všetko možné. No a za nami sa nachádza Taj Mahal. Taj Mahal je zaujímavý tým, že je celý vykladaný diamant, no celý. Je tam, niektoré časti sú plne vykladané diamantmi, tie už sú tam v súčasnosti bohužiaľ není. A legenda vraví, že oproti tomuto Taj Mahalu mal výraz na opačnej strane Taj Mahal čiernej farby, ktorý mal symbolizovať opozitum tohto Taj Mahalu. Potom, čo bol Taj Mahal dostávaný, stál obrovské kvantum peňazí. Bol Šaharaža umiestnený do väzenia, ktoré je tu na blízkosti, a z tohto väzenia sa každú noc pozeral na Taj Mahal, na monument lásky, ktorý dal postaviť pre svoju manželku. Takže chlapci, berte si príklad. Takže ako môžete za mnou vidieť, miestna mládež hrá typickú anglickú hru s názvom cricket. Základné pravidlo je, aby sa loptička dostala do rúk toho veľkého lopára, aby ju bol schopný nejak odhodiť. A potom sa tu všetci rozbehnú za loptičkou a... Možno je to pravdepodobne niečo podobné ako bejsbol, alebo neviem. Ja si myslím, že to bude kombinácia bejsbolu a golfu. Nie, lebo oni tam aj odpalujú, tak všelijak. Takže, drahí priatelia, štábu Goelnetu sa podarilo absolútne nemožné. Dostali sme sa na pravú indickú svadbu. Je tu vyzdobená úplne celá ulica. Tu môžete vidieť celú eskortu, ktorá nás už čaká. Veľa sviečok, je to všetko vonku a indická svadba bude... Neotačaj to tak. A indická svadba bude mať viac ako 500 hostí, takže sme naozaj zvedaví, čo to všetko nám... Môžete vidieť, že už máme aj pravý indický znak, takzvané bindi, čo je znakom vydatej ženy. Ale nakoľko dobre viete, že nie som vydatá, tak mi bolo dovolené pri tejto špeciálnej príležitosti si toto bindi dať. Takže teraz práve sme vošli do areálu, kde sa odohráva celá svadba. Tu je príchod. Tam uvidíme, čo sa ešte bude robiť. Vzadu máme stoly a v diaľke vzadu bude pravdepodobné hlavné pódium. Moje spolužičky, povedzte prvé dojmy z tejto indickej svadby. Krásne, dostali sme bindi, čelenku, super, všetko. My smarty jak lečo. अरे एक मिनट रुकना बाबा जी, चलिए रुकिए एक मिनट। ले लिए आ गया है इधर आ जा।